Dneska ideme skúsiť Tomov Plencov proste leg day. Drive! I'm strong, you're getting stronger! Come on! Stronger! One more for 20! Come on! Yes! Dig! Dig! Oh, you're strong! Takže čau ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska ideme skúsiť Tomov Plencov proste leg day, neviem jak sa to scrolluje, sorry. Ideme skúsiť jeho leg day, vraj je tam proste cez 30 sérií, kámoško. Nechce sa mi do toho, nenávidím leg day a ešte toto si vymyslím. Ale viete čo nám k tomu pomôže? Že suplementácia. Chápeš? Proste toto vecička, čo sa už nepočíta na skopy, ale na kamene. Bajduje tento Red Bull chucí jak lacná malinovka. Dáme tomu takto. Skopa, no. Nechutná. Tak toto bolo najviac nechutné. Ten problém, že ja som mal nohy, že včera. A včera večer, jak som prišiel domov, ľahol som si a nápadlo ma natočiť toto video, takže zase nohy. V živote by som nepovedal, že proste skipnem APR, ale bohužiaľ, no, nedá sa nič robiť. Takže tie váhy tam budú poznať, ale však nevadí. Takže ako prvé máme, že 8 až 12 sérií do 12 opakovaní, akože drepov, hej? Som len takých 10 sérií. Oprava je to 5 až 20 opakovaní. Nice. Takže warm-up, proste dnes sa dostanem na tú váhu. A je cítiť ten včerajší leg day a není toto vôbec optimálne. 30 plus akože sérií. Uvidíme. Za mnou. Som hovoril 5 sérií, 10 až 15 opakovaní. Mám 2 plejty, to bude musieť stačiť. Lebo 4 série s 2 plejtami a potom hentom nemám šancu. Máme tuto na tejto vyjebanej mašine 5 sérií. Ja už to nedám. Mám ešte potom jeden cvik na hamstring a 2 na lítka. S tým, že jeden tu akože nemáme, že lítka v sede, takže pôjdem len bez toho.
Teraz máme zakopávanie v leže. 6 sérií. On je magor ten človek, kámo. Jak toto mohol cvičiť? Absolutne nechápem. To len 3 série, nebudem dávať ty 4 čísla písané, je tam 3 a 4 a dáme 3. Toto nebol dobrý nápad, prečo tak trpím, kurva, kvôli vám? Takže máme koniec tohoto videjka, som celý dochodený, keby ma jebali černoši do ryti. Dúfam, že sa vám toto video ľúbilo, mne sa nelúbilo, lebo vyjebané nohy. A moje sociálne siete máte dole v popisku videa a u ďalšieho videa zase čus.